Ja tiež prinášam tomu dieťaťu dar. Ten príbeh poznáte. Než slnko zapadne na jej 16. narodeniny, upadne do spánku ako smrť! Teraz sa dozviete pravdu. Zvedavá malá príšerka. Priveď mi ju. Viem, že si tam. Neboj sa. Ja sa nebojím. Tak poď von. Budeš sa báť ty. Všetky víly majú krídla. Prečo ty nie? Mala som krídla. Veľmi silné. Ale ukradli mi ich. V tomto svete sídli zlo. Nenávisť. A pomsta. Angelina Jolie. Privedte mi ju. Zvolávam tých, ktorí žijú v tieni. Bojujte spolu so mnou! Je to pravda. Ty si z Loriana? Vládkyňa zla. Už onedlho.